Môžeme si rovno hodiť pokec aj o kombuči. Moja kombuča je tiež dôkazom ľudského dobra a toho, že ešte existuje medzi nami. Štarter na kombuču a zároveň aj kefirové zrnká mi poslala zase Miška, s ktorou som sa tiež spoznala iba vďaka TikToku, že pozerala moje videá a potom sa mi ozvala. Ahoj Miška. Poslala mi k tomu aj veľmi podrobný postup, že ako mám postupovať, aj s gramami, aj s mililitrami, aj so všetkým. Ma poznáte, tak viete, že ja veľmi rada robím veci tak intuitívne, takže kombuča už je u mňa pár mesiacov a teda tie prvé razy som sa naozaj veľmi striktne riadila tými pokynmi a teraz už idem viac tak od srdiečka. Vibes only. Originál kombuča sa robí z čierneho alebo zeleného čaju. Uvaríš si čaj, silný čaj, pridáš do neho cukor, na 3 litre čaju 270 gramov cukru. Rozpustíš ten cukor v čaji, necháš ho úplne do chladna vychladnúť a do toho pridáš ten nálev a tú SCOBY. Minimálne pol litra nálevu na 3 litre čaju a tá huba ti tam tiež pomáha. Kebyže ju nemáš, tú SCOBY, tú vrchnú časť, ona sa ti vytvorí nová, že proste to je čaro kombuče, že ona si to vždycky vie vyrobiť sama. Takže dá sa začať kombuča aj úplne, že bez tohto, ale potrebuješ hlavne tú tekutinu, ten štarter. Toto necháš kvásiť, podľa toho, akú máš teplotu doma, tak ti to vykvasí za XY dní, môže to trvať 3 dní, môže to trvať 5 dní, môže to trvať 7 dní a počas tohto tú tekutinu ochutnávaš. Ja ju ochutnávam pomocou drevenej slamky, ktorú používam ako pipetku, že vraj by sa do toho nemalo chodiť kovovými nástrojmi, že to nie je úplne dobré. Čítala som o tom viac, nie som si istá, ako to funguje. Možno je najväčší problém, že sa kombuča nemá skladovať v kovovej nádobe kvôli tomu, že by mohla tá nádoba zhrdzavieť a že by tá kombuča mohla do seba zobrať všelijaké chemické látky, pretože je veľmi kyslá a má túto schopnosť. Namočiť raz lyžičku do kombuče by jej nemalo ublížiť, ale radšej to neriskujem. Môžete urobiť si druhú fermentáciu, kde naberiete tú kombuču už do fľašky, taká zatváracia fľaška s patentom a pridáte tam niečo, čo obsahuje cukor. Môže to byť ovocná šťava, môže to byť popučené ovocie, môže to byť sirup, môže to byť ovocný sirup, bylinkový sirup, môže to byť aj cukor, môže to byť med. Necháte ešte tú kombuču odstať, ona ešte skyslieva a skyslieva, ten cukor ona pretvára na ocot a vlastne vtedy sa v nej vytvára taká karbonizácia, že vznikajú tam bublinky. No a tento krok môžete aj preskočiť, tá kombuča sa dá piť už aj hneď, len je taká menej perlivá, alebo sa dá takto ešte dorobiť a potom je perlivejšia, zároveň aj trochu kyslejšia. A má to veľmi silné probiotické účinky, takže prikladám aj upozornenie, že netreba kombuče vypiť hneď na prvýkrát veľa naraz, aby si vaše čreva na ňu zvykli, pretože je to naozaj probiotikum a treba začať pomaly, že dať si deci, potom 2 deci a potom, keď už ste zvyknutí, tak aj toho pol litra. Je to veľmi dobré. Novom som skúsila, pretože som cítila ten kofeín z tej kombuče, keď som ho vypila neskoro, tak som nemohla zaspať. A čítala som teda, či sa môže do nej použiť aj niečo iné ako klasický zelený a čierny čaj. A urobila som si ju raz z metového čaju a bola naozaj veľmi dobrá. Strašne mi chutila. Ale zároveň neviem, že či to z dlhodobého hľadiska, či to tým kultúram neškodí, že nemajú ten svoj milovaný čierny čaj. Že či sa dá tá kombuča ako naučiť na bylinkové čaje, neviem. Tak to tak striedam. Nech jej akože neublížim, ale vykvasil mi aj ten metový čaj a bol veľmi dobrý. A ešte jednu vec som chcela povedať, že som omylom prišla na super nápad a to, že som si spravila kombučový radler. Pomiešala som si pol pohára kombuče s pol pohárom piva a bolo to strašne dobré. Mne to chutilo. Môjmu mužovi to až tak nechutilo, ale podľa mňa veľmi dobrá náhrada radleru. A je tam aj veľa vitamínu B, máte tam probiotika, máte tam kyselinu octovú, ktorá napomáha tráveniu, máte tam proste kombuča je tip-top, je výborná, dobre chutí a ešte je aj zdravá. Na to, že je to sladký nápoj, tak podľa mňa celkom fajn. Ak by ste chceli vedieť ešte niečo viac, tak sa kľudne opýtajte, ja vám odpoviem.